Teraz neviem, koho si bol predstaviť, ale ja si myslím, že všetci mediálni naši partneri poznajú nášho pána viceprimátora, pána doktora Duspackého. Dobrý deň. Tu je moja kolegyňa Saňa Nikolov, koordinátorka pre európske projekty. Anička, povedz prosím, kto som ja. Pani riaditeľka súkromného centra Valdorfa Českého. Alena Ostrihoňová, ďakujem pekne. No a tu potom máme našich hostí, ktorí sú tu tí najdôležitejší, pretože ide o Európsku konferenciu mladí Európania, nám dnes prišli porozprávať. Takže máme tu Stelku. Stela rozprávala po maďarsky, pretože je z južného Slovenska. Máme tu zozvolená Veroniku, ktorá tiež je výnimočná svojim životným osudom a hneď po prestávke vlastne nám ho aj zverejní, budeme o tom rozprávať. Máme tu Taliančku, aj Slovenku, tak mi bolo povedané, Barbara. No a máme tu čistokrvného Nemca, takže Simon, tento sme si na pomoc zobrali aj pani učiteľku nemčinárku zo základnej školy jednotky, z prvej základnej školy vo zvolení, takže pani učiteľka Janka Hartelová. No a naši dvaja moderátori, čiže tam je Anička z Buče z základnej školy a z môjho kružku Svetielko z nášho súkromného centra voľného času a tam je Alex, to je náš moderátor, je zo základnej školy vo zvolení na námestí mládeže. No a aby ste vedeli zase, ktorí sú to tí novinári, takže tam je pán Ríšo Budín zo života. Tuto je naša zlatá pani Marta Vykoštíková zo Slovenského rozhlasu. Tu vidíte kamera, to znamená pani moderátorka, pán kameraman z televízie Hronka. Tam je náš stály pomocník Janko Števonka z Odobodujatia, to je taká internetová naša medializácia, propagácia. A vidíte zlatého nášho uja Mišiaka, tak to je pán Janko Miškovič, ktorý kde môže, tak tam fotí, máme náš dvorný fotograf. Takže už vlastne bolo povedané, že dnes deti rozprávajú vo svojom rodnom a v cudzom jazyku. Oznelo už niekoľko európskych jazykov a ja si myslím, že niekoľko prezentácií, každá mala svoje čaro, každá bola niečím úžasná a ešte nás fantasticky čakajú. Nechali sme si na popoludne voľný čas, čo robia deti vo voľnom čase. To je taká moja srdcová záležitosť, prevencia. Hej, čiže aby sme učili deti robiť niečo zaujímavé. A v podstate tieto, ktoré tu sedia, áno, my určite teda oni už tak sa narodili, že robia niečo zaujímavé. Takže ja už teraz prenechám slovo vám. Čokoľvek sa deti chcete opýtať, môžete. Možno ešte na úvod tam internátor, aby ste niečo chceli. Taký svoj pohľad z toho, čo ste videli, počuli. Ďakujem veľmi pekne. Tak ja už som to vo svojom príhovore na začiatku v podstate hovoril, že veľká vďaka patrí pani Alenke Ostrihoňovej, riaditeľke Herway, pretože spájať mladých ľudí a vlastne podchytiť tú najmladšiu generáciu od tých základných kôl je asi v dnešnej súčasnosti, ťažkej dobe je to veľmi dôležité, pretože všetci sami dobre viete, ako sa narába s tým voľným časom. Ja sám mám dieťa školopovinné zo základnej školy a viem, koľko času trávi so svojím telefónom a koľko času trávi so svojím notebookom a toto je pre mňa taká obroda. Obroda v tom zmysle, že ten voľný čas sa naozaj dá tráviť zmysluplnejšie a dá sa tráviť, by som povedal, aj na to, aby sa rozvíjali určité schopnosti, zručnosti týchto detí a následne na to, aby sa medzi sebou aj spoznávali. Je evidentné, že v súčasnej dobe tá komunikácia medzi tými mladými ľuďmi je, dá sa povedať, aj z môjho pohľadu veľmi čudná, ak nie veľmi zlá, pretože komunikovať cez Facebook, komunikovať cez telefón formou SMS-y, a keď sa stretnú, mesiac ani nepozdravia medzi sebou, tak to je pre mňa už taká známka, taký náznak toho, že to asi celkom všetko v poriadku nie je a preto ja určite budem podporovať, budem vítať takéto aktivity, ktoré urobila pani riaditeľka a s podporou samozrejme všetkého, celého toho kolektívu, ako sa do toho pustili, s akým nadšením, entuziasmom, ako sa pustili do vytvárania nejakých takýchto projektov, aj keď toto je, by som povedal, také vyvrcholenie tých vašich snách, ktoré stále máte a ktoré stále sa snažíte možno v menšom meradle, teraz
to už taká čerešnička na torte, že sme to spravili, alebo teda ste to spravili ako medzinárodnú konferenciu, ako rozšírili ste tie svoje aktivity za hranice Slovenska a to je veľmi dobré, lebo mladí ľudia sú mladí a teda chcú sa rozprávať, chcú sa stretávať a toto je vlastne jedinečná príležitosť na to, aby sa stretli, aby sa porozprávali a vytvorili sa priateľstvá, ktoré môžu pretrvať dlhé roky a dlhý čas a aby sa medzi sebou stretli a možno, že to prerastie, možno aj do lások, možno, že to prerastie aj do nejakých takých vyšších, intimnejších sfér, ale to je dobré. To je dobré, pretože aj to patrí k životu, aj to je súčasťou života a ja som preto naozaj veľmi rád, že takáto aktivita z vašej strany je a patrí naozaj veľké poďakovanie vám, pani riaditeľka, a celému kolektívu ľudí, s ktorými ste sa pustili do tejto krásnej akcie. Ja len dúfam, že neustanete. Že neustanete a že budete v týchto aktivitách pokračovať, pretože sú naozaj zaslúžené a veľmi, veľmi príjemné a veľmi dôležité v dnešnej dobe. Ďakujem. My ďakujeme. Ak sa chcete opýtať niekoho konkrétneho, alebo každý môže niečo povedať, alebo ako si počúva? Možno najlepšie by bolo, že po tomto oficiálnom úvode my by sme si vás asi už potom osobitne rozobrali každý jedného svojho za radom a vy nám budete už rovno rozprávať na mikrofón a my ste to potom tým museli hovoriť dvakrát, lebo teraz čo napraviete, tak my vás potom zase budeme atakovať oba mikrofónmi. Nemusíte byť ticho, ako keby sme tu neboli a rozprávate sa a my to dobre. Tak ja by som, keď už to aj, lebo napríklad Bereniku prišli, vidím skoro celá rodina podpory, keby každý z týchto účastníkov len sa nejakú jednu, dve vety, taký svoj pocit možno z toho, čo sme prežili včera dnes, dobre? Takže Alex, ideš prvý, kratulínko. Jaký pocit no, tak, toho dňa, jedna a pol máme za sebou? Nehovoríte o užitočnosti tej konferencie ako takej, lebo to už vlastne odznelo a stotožňujem sa s tým názorom, ale také nejaké osobné pocity, tak rozhodne je to dobré, vďaka tej, tá atmosféra je dobrá, priateľská je, lebo proste bola tak vytvorená, bola tak nastavená, aby bola príjemná. Takže sme tu kolektív takých ľudí, ktorí sa cítia dobre a to je podstatné. Ďakujem. Anička? Ja sa cítim dobrá, mám boli nohým. Ale tak ináč, pekne tu je, vonka krásne svieti slničko, takže... Dobre, ďakujeme. Stala? Cítila som to dobre. Včera som nevládla, ešte ste robila, teraz ste som dobre. Dobre, ďakujeme. Berenika, ty si to prežila s tomi aj včera, aj no, tak. No, že sa na včera už prvé spáčilo z toho, že som spoznala nejakých iných ľudí a mala som sa s nimi možno nejak rozprávať, ktorí sme boli čo spolu veci a rozobrali by sme akurát to, čo sa učíme v škole. A taktiež sa mi páči to, že dnes som tu sa stihla naučiť mnoho nových vecí, ktoré by mali život ani nenapadli. Z tých prezentácií vlastne si pochytila. To bol cieľ, aby ste si navzájem rozprávali tie skúsenosti. Tak ja som včera chýbala, ale som rada, že som tu, pretože sa rada zúčastňujem takýchto tu na projektov. A ja celom tiež už od malička viac menej dobrovoľníctvo, zakladali sme si rôzne, ja som statier a organizácia takto. A som rada, lebo milujem jazyky strašne, všetky možné, tak som rada, že som tu. Ešte budeme hovoriť, ale budeme, no. Nesmierne som hrdá, že sa nám podarilo uskutočniť tento projekt, aj keď sa to znelo ešte pred dvomi mesiacmi, som sedela v Bruseli na zasadení Európskej komisie a neviem, či viete, Európska komisia tento rok vyhlásila za Európsky rok občana, aktívneho občana. A kolegovia z iných európskych krajín hovorili o tom, že ako sú tam mladí ľudia aktívni a pýtali sa, že čo Slováci mladí robia, či sú schopní urobiť niečo také. Vrátila som sa a povedala sa, že vy ešte len uvidíte, že čo dokážu Slováci. Alenka prišla s nápadom, že poďme niečo robiť, hneď sme sa do toho pridali a dneska to vlastne je výsledok spoločnej práce. Nesmierna som hrdá na všetkých zúčastnených aj na celý organizačný tým, že sa to podarilo a verím, že to len začiatok, že do konca roka sa podarí ešte určite cez tento projekt kopu pekných vecí.
Niekedy v marci môj šéf, inžinier Gonda, náš riadovateľ, povedal, ideme do tej európskej konferencie, a bože, ešte taká akcia, výcvik, dvojdňový, hento, a tak poďme. A zrazu proste to išlo. A potom sa človek dostane na vozu. Simo. Po nemecky, alebo po francúzsky? Môžeš po nemecky. Máme tu pomočník. Ich fand es eine sehr gute Idee. Dass hier viele junge Leute zusammenkommen und ihre Kulturen teilweise vorstellen oder. Und das hilft dann auch, den Kontakt herzustellen zwischen den verschiedenen Gruppen und ich. Alles in allem ist es eine sehr schöne Konferenz. Že to vytvára možnosť mladým ľuďom, aby vás vstupovali do kontaktov a že je to veľmi veľmi dobrá myšlienka. A už nejaká, keď tu pozdáme. Som ja, že s nami prežívame isté skúsenosti s takouto spoluprácou medzinárodnou na škole Jednotke vo Zvolene. Takže my podporujeme všetky takéto akcie a veľmi ich schvaľujeme, pretože naša spolupráca sa nám veľmi páči a je to, myslím, veľký prínos pre naše deti, aj pre našich učiteľov, ale aj celá mesta, myslím si. Takže ja som veľmi rada, že som sa mohla aj tu zúčastniť a zastúpiť tú našu školu. Spočiatku som, keď som bola pozvaná, nevedela som si predstaviť, ako to tu bude prebiehať, čo tu bude, ale je to veľmi vynikajúca vec. Tak, ďakujeme pekne. Takže teraz si rozoberte tých svojich a tak sa budú striedať medzi nami. Dobre, ale vypadá, aj tam je taká miestnosť, že ak niekto potrebuje čo viac kľudu, že aj tam sa dá, no. Takže kľudne, vy sa tu môžete rozprávať s nimi, hej? Čiže ešte neodpadáme a môžu sa vláhať z vašho. Ďakujem.